Hovorí sa totiž, že raz všetci budeme stať pri tej veľkej bráne a tam sa nás budú pýtať nie na to, aké boli naše výhovorky, aké boli naše strachy či obavy, ale na to, aké boli naše činy a postoje. Bol taký vodcovský typ. On bol človek, za ktorým idú ostatní ľudia. Bojoval za tie každodenné problémy v tom životnom prostredí. On moc na tie reči nedal, ale pre ňom bolo vždycky dôležité to, čo sa spravilo. Lekárom všetkým dokázal, že sa dá, aj s handicapom. Vždycky si našiel čas na to, aby sa proste prebehol niekde. Najradšej mal beh prírodou len tak, pre seba sám. Na tých projektoch chcem povedať, že sa usmieval, bol šťastný. On úplne žiaril. To boli pre neho naozaj tie veci, nie papierové, ale tie veci, ktoré sa konkrétne konali pri tej ochrane životného prostredia. To bol pre neho ten balzam na dušu. V tom sa on videl a realizoval. Toho naplňalo a naplňalo aj to, že niečo za sebou zanechá a že aj tú mladú generáciu, sa dá povedať, naučí. Plán je taký, že minimálne by sme chceli vyčistiť úsek od Rybníkovo-východnej, zhruba kilometr 2 nad Starým Mlyn, čiže očakávam nejakých 5-6 kilometrov rieky. Bol veľmi úspešným blogerom. Venoval sa témam teda hlavne tým ekologickým, ale tie jeho blogy sa vôbec nečítali ľahko. Staval vždy na tej občianskej spoločnosti. Tá nedôvera alebo skepsa v tie štátne orgány v podstate, on ju vždy nahrádzal tou aktivitou, činorodosťou tých ľudí, ktorí sa snažil pritiahnuť a priťahoval k týmto jeho aktivitám. On bol muž, ktorý sadil celý život stromy. A mal tú prírodu akože veľmi rád.